Čaute ľudia, moje meno je Gotega a vítam vás pri ďalšom tutoriáli, ako si stiahnuť GTA 3 do počítača, do notebooku. Je to vlastne úplne najľahšia vec, aká kedy v živote bola, pretože je to najľahšie. Takže dáme si Google a túto stránku už budete mať v popisku a ako každé úlož to ťuknete na to, napíšete kód a máte to nainštalované. Takže keď sa vám to nainštaluje, prejdete do tento počítač, prevzaté súbory a toto si dáme na plochu. Samozrejme. Dáme toto, dáme extravovať a vlastne počkáme si, kým sa to vlastne doextravuje. Tá hra je už vlastne v češtine, ale môžete si tam nastaviť iné jazyky, ale to asi skôr nie. Takže čeština to je také najlepšie. Vlastne ono sa vám to hneď otvorí, aj tá celá hra sa vám hneď otvorí v češtine. Takže to bude v pohode. Je to vlastne úplne maličké, len si stiahnete jeden blbý súbor a máte vlastne celú hru. Vlastne GTA 3 to je taká staršia hra. Teraz každý hra GTA 5, Minecraft. Ale keď je má niekto klasiku, tak si dá GTA 3. Dobre. Toto by sme mali, poďme na to. Toto vlastne môžete odstrániť, ak chcete, ak nie, tak to tam nechajte. A teraz vlastne už máte toto, rozbavíte toto. Nie, pekne toto nechaj. Len toto nechaj. A vlastne dáte takto, odoslať kam, pracovná plocha, vytvoriť odkaz. A vlastne to je absolútne všetko. Ako vidíte, vlastne hra už je v češtine a ide, takže dúfam, že vám videjko pomohlo. Ak áno, dajte like, odber alebo napíšte do komentárov a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.